v Montane. Takže, toto je náš prvý vlog. Môžeš niečo doplniť? Aha, čiže mám doplniť. OK, čiže teraz by sme iba chceli pre vás zrekapitulovať, čo sa stalo za posledných Veľa hodín. Veľa hodín. Takže veľmi skoro sme došli ráno do Viedne. Ako ste videli, tak sme niekoľkokrát zlietli, niekoľkokrát pristáli, pretože sme išli z Viedne do Paríža, z Parížu do Salt Lake City a zo Salt Lake City do Billings. V podstate sme stretli dvoch študentov Slovákov. Tá dievčina sa volala Nika, teda aspoň, ak si dobre pamätáme. Tá nás opustila v Paríži a ten chlapec sa volal Frederik. A opustil nás Salt Lake City. Krásne si ma doplnila. No. A mali sme strašné stresy, hlavne v Paríži, lebo ja neviem chodiť, lebo mám pokazenú nohu, ani Frederik nevedel chodiť, neuvidíte. A proste sme museli bežať, lenže sme nemohli bežať a sme nestíhali. A nakoniec vždycky nám aj tak zostalo nejak veľa času, proste akože magic. A o Simonke si mysleli, že je terorista, tak ju tam, ale fakt, akože reálne. Akože veľakrát ma prehľadali a kontrolovali. A ja som úplne išla, že v pohodičke, iba som išla tak pomalšie, že som krivkala, tak ma vždy dobehla, ale inak proste Simonka je terorista. A potom sme vlastne boli vyzdvihnutí takými dvoma ľuďmi, ktorí sa volajú Bonnie a Greg. Oni sú tu akože naša host family, no, aj keď nič, akože nebývame u nich ani tak. Ale kúpili nám jedlo prvý deň a sa nás hrozne milí a nás vozia že do Walmartu a ešte... Walmart! A ešte nás vlastne prišli vyzdvihnúť, že ten Bill Simons. Nie je to, že Simons? Tak ten Bill proste, ten, čo nám to platí. A ešte, teta Mirka, slávna Lacovská. A ešte, myslím, že manželka toho Billa. Áno, ale už neviem, jak sa volá. Ale takže bola to úplne veľká taká, že veľká čata, čo nás uvidela. No a potom nás vyzdvihli, priniesli nás na univerzitu, zistili sme, že je to akože tu krásne, ale tie izby sú horšie než bratislavské, jak sa to volá? Nie Mlynské Nivy, Mlynská dolina. Ale akože není to také zlé, ale akože je to asi lepšie ako proste tie skrine dosť smrdia a tie postele sú dosť špinavé. A sú také strašne mäkké a také pružinové. Také mäkké a pružinové a mne je malý ten madrac, na ktorom spím, neviem ako tebe. Asi tiež, sa mi zdá. No ale je to také, že... Ale prežijeme to tu. A ja mám takú izbu, ktorá je že skleník, lebo má okno na juh, takže mám
vlastne celý deň tam mám slnko a nemáme tam nič, akože celý čas sa tam nedá vetrať, lebo tam smrdí na tej chodbe, takže proste je tam strašne teplo. Ja mám dobrú izbu a pozerám sa vlastne rovno na tie rims, tie vrchy. To vám potom ukážem. No a ja sa pozerám vlastne na celý kampus a celé mestečko. To tam sem dám taký footage potom. No a to mestečko, ono je také vtipné, lebo proste ono je spravené ako keby celé len pre auta. Hej. Že strašne, úplne, že sú tu nízke budovy a sú úplne ďaleko od seba. A keď ideš pešo, tak ťa to... Tak lebo som ďaleko. Tak ťa to tak akože strašne unavilo, nič tu není proste. Hej, nič tu nie je. Je tu strašne veľa takých tých akoby terénnych aut alebo SUVs. A takých tých vzadu, čo majú... Hej, také tie trucks, ako keby. No. A je tu veľa takých divných ľudí. Je tu veľa takých... Takže taký, že kto chodí pešo po ulici, nikto nechodí pešo, a kto chodí pešo, tak to tak je nejaký bezďak, cigáň, alebo... Opitý. Všetci sa nás pýtajú, že odkiaľ sme, ale úplne, že všetci. Že prídeš do obchodu, platíš a že odkiaľ si. Áno. Lebo máme takú strašnú angličtinu, že sa to nedá počúvať, viete? Asi tak. Náš prízvuk. Posledná vec, čo som chcela ešte dodať, je, že teraz sme boli v obchode a kúpili sme si také epic veci ako mandlové mlieko. Viete, čo epic sme si kúpili? Brokolicu? No hej, brokolica je dosť epic. No. Ešte čučoriedky máš. Hej, no. Proste ideme si dať nejakú večeru, lebo je nejakých 9 hodín. No. Preháňam 8, neviem. No ináč vlastne to je, že máme tu 8 hodín menej ako vy. Takže vy teraz obedujete a my ideme si dávať neskorú večeru. Oni nemajú náhodou stále ešte tú noc. Ty keď sa kúknem na hodiny, tak máte noc. Zaujímavé. Takže papík. Urobíš papík? Papík.